ktoré má prvú veľkú príležitosť a Volešák inkasuje. 16. minúta, Bilbao otvára skóre vďaka Sabinovi Merinovi. Takto je kruté pre MŠK. Šošoni dovolili súperovi prvú šancu a ten ju nekompromisne využíva. Strelcom Sabin Merino. Sledujme to ešte raz. Lopta išla za chrbát brániaceho Bojana Letiča. Volešák sa jej dotkol, ale nezabránil úvodnému gólu vo svojej sieti. Pochválme za túto finálnu prihrávku Ibaja Gomeza. Žilina Bilbao teda po štvrťhodine hry 0-1. Tu hral aj Slován, alebo Trenčín, alebo hoci... Pozor na túto obrovskú chybu Viktora Pečovského a je to 2-0 pre Athletic Bilbao. Zbytočná chyba najskúšenejšieho žilinského kapitána Viktora Pečovského a v 33. minúte vyzeralo to na hrotového útočníka, ktorým je Kike Sola, že strieľa druhý gól. Pečovský, pozrite sa na to, toto sa mu nemôže stať, takúto formu Viktora Pečovského samozrejme do reprezentácie nechceme. Kike Sola, druhým strelcom Atletika Bilbao na pôde MŠK Žilina. Sebavedomie nechýba. William sklepol pre Káčera, ale títo dva žilinskí hráči sa zrazili. Gól! Jakub Paur, 1-2, 66. minúta. Už to vyzeralo na stratenú šancu Žiliny, ale Jakub Paur napálil loptu, možno aj s pomocou teču, do brány Iaga Herrerína. Prvá strela do priestoru súperovej brány a je to oveľa radostnejšie. Jakub Paur znižuje na 1-2. Ešte raz, ako sa William zrazil s Káčerom, ale Paur nekompromisne prepálil brankára Herrerína a ešte to môže byť v záverečných 25 minútach. Veľmi zaujímavý zápas. Gól stretnutiu určite pomôže. Ja som rád, že padol aj jedno, či je to otázka šťastení alebo umenia. Lopta sa zatrepotala sieti a je to výborný impuls pre žilinských mladíkov, ktorí určite si teraz uvedomia, že nič ešte nie je stratené a senzačnú remízu ešte stále môžu vybojovať. A Keče. Lič. A William môže ísť dopredu. Offside William. William to urobil fantasticky. William 2-2, 77. minúta. Futbalová fantázia v Žiline, ktorá zmazala dvojgólové manko proti Atletiku Bilbao. Striedanie sa Adrianovi Gulovi vyplatilo. William Alves de Oliveira s druhým gólom v tejto sezóne Európskej ligy. Žilinské nádeje na dobrý výsledok a hlavne na postup do skupinovej časti Európskej ligy tak ožili. Jelič urobil fantastickú prácu. Tá finálna prihrávka išla od Lásla Beneša a William to urobil rutinérsky. Poslal brankára do opačnej strany, taký klasický hokejový blafák vo futbalovom prevedení. Podaní Williama, ktorý sa ešte pozrel, či naozaj nebol v offside a potom už len rozburácal fanúšikov pod Dubňom. Takže 2-2, 94. minúta, MŠK Žilina, Athletic Bilbao v peknom, dramatickom zápase 2-2 a bude to gól! Tak je to tu! Ďalšia žilinská senzácia, ktorá ešte nemá takú dôležitosť ako na Ukrajine, ale opäť je to William. A nemuseli sme ani odpočítavať. Šok na úkor Atletika Bilbao. William dostane žltú kartu, ale vôbec mu to nebude vadiť, pretože je to výsledok, ktorý obletí Európu. Žilina zdolá Athletic Bilbao 3-2. Ešte raz. Roh, ktorý zahral Škvárka. Lopta sa odrazila od hrude Jakuba Paura. William, ani nevieme, ktorou časťou tela, predsa len dopravil loptu do siete a štadión pod Dubňom je svedkom ďalšieho prvotriedneho prekvapenia na úkor španielského futbalu. 315 dní potom, ako tu naša futbalová reprezentácia zdolala hviezdne Španielsko, tu padne Bilbao.